Ahojte, volám sa Juraj Urban, mám 43 rokov a tento e-book som napísal pre vás, aby som zhrnul tie najlepšie tipy, triky a rady, ako sa omladiť prirodzeným spôsobom. Všetko to vzniklo z veľkého projektu, keď posledných 20 až 25 rokov sa venujem ľuďom a sprevádzam ich cestou ich vlastnému zdraviu, bez liekov a nejakých pomôcok. No a zaujímavé na tom je, že vlastne vedľajším produktom tohto všetkého je prirodzená krása, vitalita a sviežosť. Som majiteľom hodvábnej značky lausil.sk a láskahedváby.cz, kde predávame hodvábne výrobky. Hodváb a krása sú vzájomne prepojené a v tomto e-booku si povieme jednotlivé tipy a triky, ako použiť to vo svoj prospech. V oblasti zdravia a krásy a omladenia spolupracujem s tými najlepšími lektormi na Slovensku a v Čechách, a konkrétne najviac s pánom Planietom, ktorý je autorom niekoľkých knižných publikácií, majiteľom zdravej reštaurácie a fast foodu a spolu teda vedieme projekt Zdravia a krásy, kde združujeme týchto lektorov a som veľmi rád, že tento rok odvysielame 200 diel. A môžete si teda byť istí, že všetky tieto tipy, rady a triky nájdete v tomto e-booku. Tvárová joga. Takže máme tu dneska prvý tip a povieme si 4 úžasné cviky, ako sa omladiť pomocou vlastných rúk. Princíp tvárovej jogy je veľmi jednoduchý. Takisto ako keď chodíme do posilky a cvičíme svoje telo, tak naše svaly vyzerajú lepšie, naše telo vyzerá spriamenejšie a mladšie. Tak to isté, keď cvičíme 57 svalov, ktoré sa nachádzajú na tvári, tak naša tvár vyzerá oveľa vitálnejšie, prekrvenejšia, tvorí sa prirodzený kolagén. A tieto 4 cviky, najlepšie 4 cviky nájdete na e-booku. Princíp týchto cvikov je vlastne taký, že od stredu tváre, od vrchu až dole, budeme vlastne ťahať zo stredu do bokov a budeme prirodzene vyťahovať pokožku, tlačiť lymfu smerom do bokov a takto pôjdeme niekoľkokrát, môžeme si 10-krát dať opakovanie a tým pádom dosiahneme omladenie a osvieženie pokožky. Bonusový cvik k týmto 4 bude na záver tzv. Upratovací. Keď tú lymfu vyťaháme takto 10-krát na každú z týchto partí, horná, stredná a dolná časť tváre, tak potom takto krásne upraceme. Keď si to vyskúšate, je to neuveriteľne príjemné a budete sa veľmi dobre cítiť. Toto je všetko, čo budeme robiť každý deň. Tak máme tu hodvábny tip číslo 1. Tretinu svojho života prespíme. To znamená, večer si láhneme a ráno sa zobudíme pokrčení, lebo väčšina z nás dokáže spať len na boku alebo na bruchu, čo je úplne nezdravé a máme spacie vrásky. No a tu je vlastne ten jednoduchý tip hodvábny, že takýto vankúš, takouto hodvábnou obliečkou keď máte, tak netvoria sa spacie vrásky, ale ako vraví moja priateľka, partnerka, zobudíte sa do krásy. Pretože hodváb dýcham, je prirodzený pre pokožku a nebudem vám vytvárať tieto spacie vrásky. Tak máme tip číslo 2 a sú to jogové cviky. Jogových cvikov je veľmi veľa a myslím, že nikto nepochybuje, že joga je úžasná pre zdravie a teda aj pre krásu, ale my si povieme tie 4 najlepšie a najúčinnejšie. Takže popísané sú detailne e-booku, ale rozhodne je to pes tvárou dole, je to stojka na hlave, je to halasána alebo pluch a je to hlboký predklon. Možno, že tí, čo cvičíte jogu, ste si všimli, že všetky súvisia s predklonom alebo s tým, že ťažisko a teda horná časť tela je teda nižšie a presne to je princíp týchto cvikov. Normálne, keď je deň, tak kráčame a krvný obeh je taký, že všetko vlastne sa tlačí do nôh a keď čas dňa, doslova pár minút, cvičíme tieto cviky a obrátime teda ten krvný obeh, alebo lepšie povedané gravitácia viacej pôsobí na horné časti tela, tak to má neskutočné výsledky na prirodzenú tvorbu kolagénu a vraví sa, že yoga alebo Šírsasana je kráľovský cvik všetkých cvikov joge a mohli by sme len hodinu rozprávať o tom, aké úžasné benefity má tento cvik. Problém stojky na hlave je však jeden veľký a to je, že málo kto ju zvládne, pretože je to naozaj náročný cvik a aj nebezpečný, tí, čo nemajú vlastne dostatočne posilnené krčné svalstvo. Preto tu máte výbornú variantu a to je hlboký predklon a takisto yoga cvik pluch. Tým, že budete 5 až 10 dýchov dýchať v týchto pozíciách, budete extrémne stimulovať prirodzenú tvorbu kolagénu
A takisto vám doporučujem, skúste si spraviť fotky pred a po, keď budete cvičiť tento typ číslo 2 a výsledky budú naozaj úžasné. Není lepšia možnosť, ako si prirodzene vytvoriť kolagén, ako proste cvičiť inverzné pozície. Typ číslo 3 je veľmi jednoduchý a takisto účinný. Jedná sa o ľadovú masáž alebo kúpeľ tváre. Všetci istotne nepochybujú o tom, že keď máme ľadové kúpele, sprchy alebo chodíme do jazera, do potoka, tak je to perfektné na zdravie a omladenie organizmu, ale povedzme si pravdu, veľmi málo ľudí zvláda takéto utužovanie a preto sa zameriame čisto na utužovanie hlavy, čo nie je až také moderné a populárne, ale to je veľká škoda, pretože to je veľmi účinné. Všetko, čo potrebujeme, je jednoduchá miska, do ktorej dokážeme ponoriť celú časť tváre. Zoberieme si kocky ľadu a skúšame 10 až 30 sekúnd takto mať ponorenú hlavu a takto dáme 3 opakovania. Čo je zaujímavé pre mňa, je, že veľa ľudí má naozaj reálny problém aj toto zvládnuť a preto existuje tu jednoduchý tip, ako to vlastne obísť, pretože v ľadovej vode sa nám naozaj ťažko zadržuje ten dých a je to takáto maska, ktorú si dáme do chladničky a pokročilejší si ju môžu dať do mrazničky. A všetko, čo budete robiť, si ju dáte doslova na 10 sekúnd k sebe, lebo ona bude neskutočne ľadová a uvidíte ten úžasný efekt, ako sa vám tvár vlastne vyhladí a prekrví a toto zopakujeme 3-krát. Takže tí, čo sa necítite na ľadový kúpeľ, alebo chcete len nemáte čas, vyberete masku, dáte si ju na seba, tak budete aplikovať takýto spôsob tejto metódy. A garantujem vám, že s takouto maskou z mrazničky je vydržať len 15 sekúnd veľký problém. Takže vedľajší efekt je výborná nálada, pretože to podporuje tvorbu endorfínov a začnete deň nielen s peknou pleťou, ale aj s perfektnou náladou. Hodvábny typ je takáto hodvábna maska. Tu treba povedať, že klasické masky možno, že vám pomôžu, čo sa týka zaspávania, ale takáto maska vám nebude tvoriť spacie vrásky a tak, ako to bolo v prvom type, doslova sa vyspíte do krásy, vôbec ju nebudete cítiť, neťahá gumička a vaša pokožka bude prirodzene hydratovaná, keďže to je úžasná vlastnosť hodvábu. Máme tu typ číslo 4 a je extrémne dôležitý a je to spánok. V podstate máme 3 piliere zdravia a krásy a to je zdravá strava, pohyb a spánok. A myslím, že veľa ľudí nevie, že nad týmito dvoma typmi rozhodne stojí spánok, pretože ak budeme mať dokonalý pohyb, dokonalú stravu alebo budeme spávať menej, tak ten efekt sa jednoducho nedostaví. V spánku sa tvoria veľmi dôležité hormóny a jeden z najdôležitejších pre krásu a zdravie a takisto na regeneráciu organizmu je melatonín. A tým, že máme dostatok spánku, že spíme v zatienenom priestore, kde nevníma naše telo svetlo, tak dokážeme oveľa lepšie regenerovať. Čiže máme 5 cyklov spánku, ktoré istotne viete, REM a non-REM. A ak chcete tip na knihu, ktorá úplne zmení váš pohľad na spánok, tak je to kniha Prečo spíme od Matthew Walkera. Takže jednoduchý tip, aplikujeme 365 dní v roku, sú možné drobné prehrešky, ale nie veľa. Čím viac máme rokov, tým menej prehreškov. Typ číslo 5 a to je strava na omladnenie. Úžasné na týchto typoch je to, že sú vzájomne previazané, že máme zlatý trojuholník zdravia alebo 3 nohy zdravia, to je spánok, strava, pohyb a teraz si prebereme stravu. Naše telo, naše bunky sa omladzujú neuveriteľnou rýchlosťou a za 3 mesiace máme väčšinu našich buniek vymenených a za rok je to takmer kompletne celé telo. Zásady stravovania sú veľmi jednoduché a to naše telo by malo príjmať čo najviac rastlinnej stravy. Nie som proti živočíšnej strave, ale primárne živiny a enzymy, ktoré nás omladzujú, sa nachádzajú v rastlinnej strave. Keďže cieľom tohto e-booku je čo najviac vám pomôcť, takže máme pre vás super ponuku. Ak si čokoľvek na našom e-shope kúpite, laskahedvaby.cz alebo lausil.sk, tak dostanete celý mesačný kurz,
ktorom je návod na varenie a omladenie a je to vlastne s popredným odborníkom na výživu a zdravie, pánom Petrom Planétom. A tí, čo si nakúpite na 70 €, tak dostanete dokonca plus tých 30 najlepších receptov, ktoré keď budete si variť, tak vám garantujem, že vaše telo a vaše zdravie sa bude tešiť a výrazne omladnete. Už teda po 1 mesiaci. A všetko, čo je potrebné pri objednávke, je zadať zľavový kód TIP 5. Tip číslo 6 je denná a večerná rutina pre mladú a krásnu pleť. Tak tu sa na rovinu priznám, nie som v tomto odborník. Túto kapitolu spísala moja krásna partnerka. Ale, čo vám chcem teda povedať, mali sme neskutočné a krásne webináre s top odborníkmi na tieto témy. A takisto, ako sme pre tých, čo chcú pokračovať omladení pomocou stravy, tak máme pre tých, čo sa o seba starajú, pre tie ženy a mužov. Tak, keď zadáte tip 6 ako zľavový kód, tak dostanete perfektný webinár s pani Miriam Latečkovou, ktorá vydala niekoľko knižných bestsellerov na túto tému, a to je zdravie pomocou prírodnej kozmetiky. A aby sme opäť zvýhodnili tých, čo si kúpia na 70 €, tak keď zadáte tip 6, tak dostanete mesačný webinár Krása ženy, a to je neskutočný webinár, kde prednášali nielen odborníčky zo Slovenska, ale aj z Čiech. A tam sú tipy na omladenie tváre, na starostlivosť o vlasy, o pleť. Priznajme si, že my muži sa až tak, čo sa týka kozmetiky, o seba nestaráme, ale tento webinár s týmito krásnymi odborníčkami a ženami ma tak zaujal, že niektoré jednoduché tipy vlastne aplikujem pravidelne. Máme tu tip číslo 7 a to je 9 zlodejov v strave. Tu je dobre povedať, že oveľa dôležitejšie je nie to, čo jeme, ale častokrát je dôležitejšie to, čo nejeme. No a začneme od toho, čo nemáme jesť, to je bod číslo 1. A často sa mi teda stáva, keď tento bod poviem ľuďom, tak prevracajú oči a povedia, to nedám. Bod číslo 1 je epidémia pod názvom rafinovaný cukor. Rafinovaný cukor absolútne nepatrí do nášho tela. Znie to síce neuveriteľne, ale na cukor si navykneme oveľa ľahšie ako na niektoré omamné látky a preto je tak veľmi ťažké sa vzdať cukru. Výbornou správou pre vás je to, že teraz vám ponúkneme 3 tipy, ako to dokázať. Rozhodne tip číslo 1 je javorový sirup, potom je to napríklad rýžový sirup alebo sladenie pomocou sušeného ovocia ako ďatle a figy. Istotne by som vynechal hnedý cukor alebo takisto stevia. Takže ak by ste sa ma spýtali na jednu jedinú radu, čo máte robiť, aby ste spravili 100% pre vaše zdravie a pre vaše omladenie a krásu, tak bohužiaľ je to vzdajte sa cukru. Keby sme mali na ďalšie potraviny, rozhodne sú to mliečne výrobky. Neznamená to, že zakážeme si alebo nebudeme jesť ich všetky, ale rozhodne ako tvrdé syry alebo zrejúce syry sú veľmi nepriaznivé pre organizmus a pre dospelého človeka nie je vôbec dôležité alebo nutné, aby jedol mliečne výrobky. Je to dané tým, že mliečny kaseín alebo mliečna bielkovina je 4-krát silnejšia ako teda ľudské mlieko a to teda žiaľ spôsobuje potom aj zápalové procesy. Veľa ľudí je strašne zahlienených tým, že jedia veľa mliečnych výrobkov a má to aj priamy vplyv teda na niektoré ťažšie teda onemocnenia. Takže suma sumarum neznamená, že sa vzdáme mliečnych výrobkov, ale výrazne ich obmedziť a spravíme veľmi veľa pre svoje zdravie. Ďalej, tretia vec, ktorej sa istotne máme vyhnúť, sú ťažké mäsité jedlá, vypražené mäso, udené mäso alebo napríklad slanina. Problém mäsa dneska není ani tak samotné mäso, ale jeho pôvod a to, ako vlastne vzniklo, alebo respektíve ako sú tie zvieratka chované. Takže hľadáme si u farmárov alebo domácich chov. Ja síce cez 20 rokov mäso nejem, ale nikomu netvrdím, aby by si zakázal mäso, len nech rozmýšľa, čo dáva do úst a aký je pôvod toho mäsa a nech sa vyhne hrubým prešlapom. Ostatných 6 potravín, ktorým sa je dôležité vyhnúť alebo ich obmedziť, nájdete v e-booku. Je to rozhodne sol, niekedy sa vraví cukor a sol je biely jed. Ďalej to máme napríklad alkohol a káva a ostatné nájdete teda v e-booku. Rozhodne ešte spomeniem samozrejme bielú múku.
Takže pozor na bielú múku, dneska máme perfektné náhrady a rozhodne kváskové pečivo je vynikajúce. A mám pre vás super správu, dostávate zdarma celé video, kde je vlastne týchto 9 zlodejov v strave a môj kamarát Peter Planieta to perfektne tam popísal. Budete tam mať varianty, alternatívy, čo nejesť a čo teda jesť, aby ste sa vyhli a mohli ísť na cestu svojho vlastného zdravia. A máme tu tip číslo 8 a to je šport. Myslím, že každý nepochybuje, že šport je vynikajúci pre zdravie. Skôr je tu problém, že nikto si na ňo nevie nájsť čas, alebo teda málo z nás. A zázrak športu je, že cvičíme každý deň a nie cez víkend 2 alebo 3 hodiny. A ten efekt je oveľa väčší, keď si na šport nájdeme čas každý deň. No a mám pre vás vynikajúci tip, ktorý ma naučil môj lektor a dlhoročný priateľ, čo sa týka zdravia. A to je, že 10 minút denne budeme robiť akýkoľvek šport, to je úplne jedno. A princíp je taký, že nám 10 minút denne pôjde srdce na tepovej frekvencii minimálne 100 tepov. To znamená, tí, čo radi behajú, pôjdu sa na 10 minút prebehnúť. Tí, čo radi skáču či stvihadlo, tak proste dajú si 10 minút skákania. Akýkoľvek šport, je to úplne jedno. Princíp toho cvičenia je taký, že sa zvýši tepová frekvencia, zvýši sa krvný obeh a to má neskutočný efekt na naše zdravie a na našu vitalitu a krásu. A samozrejme tu je dôležité počiarknúť a 3 výkričníky, oveľa dôležitejšie tých 10 minút si nájsť raz za deň ako cez víkend 70 minút. Takže to je ten zázrak, to je ten čarovný typ omladenia, pravidelnosť a každý deň sa tomu venovať. Máme tu tip číslo 9 a to je strava podľa 5 elementov. Máme rôzne stravovacie smery, ako je vegetariánstvo, vegánstvo, vitariánstvo. Nie som zástancom týchto smerov a to je vlastne dané tým, že každý z nás sme jedinečný a preto jeden systém nemôže sedieť na každého človeka rovnako. Strava podľa 5 elementov vychádza z toho, že každý sme jedinečný a v podstate je to liečebná metóda. Máme elementy drevo, voda, vzduch, zem a kov. A princíp je stravovať sa tak, aby sme ich harmonizovali. Ja som neskutočne rád, že som stretol Peťa Planietu, s ktorým som robil pobyty o zdraví a tam sme práve sa stravovali počas napríklad víkendu alebo 5 dní podľa tejto metódy a veľa ľudí počas tohto pobytu schudli 2 až 3 kg. Táto kapitola by bola naozaj na 8 až 10 hodín a takisto som veľmi rád, že vám tento kurz môžem teda poskytnúť. Opäť, ak si kúpite akýkoľvek nákup na stránke lausilveska alebo laskajdavim.cz, tak budete mať podrobný návod, ako sa stravovať podľa 5 elementov a budete vedieť presne, čo jesť podľa vášho typu, ktoré potraviny používať, aby ste harmonizovali váš daný typ a výsledky naozaj sú nielen čo sa týka zdravia, ale sekundárny efekt je tá omladenie a krása. Praví sa, tam, kde nechodí slnko, tam chodí lekár a preto je veľmi dôležité, aby sme v dnešnej technickej dobe, keď máme strašne veľa počítačov, sedavej práce, notebookov a mobilov, aby sme si čas našli na seba a išli do prírody, do lesa, na slnko. A možno ste si všimli, keď ste počas leta na dovolenke alebo keď sa veľa samozrejme zdravo polujete, tak vyzeráte oveľa lepšie, oveľa zdravšie, dokonca menej jete. To je zaujímavý fenomén tohto, že slnko nás naozaj svojím spôsobom vyživuje a preto jednoduchá rada zadarmo je vlastne choďte na slnko, choďte do prírody, choďte do vode a tým pádom budete udržovať mladé a svieže telo.